dneska má prísť môj kamarát. Tak si počkajte chvíľku. Vieš čo je oproti ten hrad, alebo čo to je tam, ten veľký dom? Áno. Vraj tam niekto straší. Nie, že straší, ale voľa, čo sa tam deje. Vraj tam včera išli tí posilovači odpáliť ten dom, voľa, čo sa im stalo, nikto ich nenašiel. Videli len niečo z okna vytričať, nejakú bielú vec, ale nič iné. Niečo sa im stalo, našli ich tam mŕtvoli, boli vyhodené z okna. Musíme to preskúmať. Tak poďme. A nie teraz, čo si sa zbláznila, však nás zabijú. Nezabijú, není noc. Dobre. Tak poď. Tu je ten dom. Čo? Ten dom. Dobre. Je tu. Niekto tam pozerá. To není, to je len tieň, to sa ti len zdá. Nie, vážne. Nechoďte do toho domu. Vy, tam je jeden. Zanesem ho do nemocnice. Víš čo, radšej by sme mohli padať a nikoho sa iného nestarať. Záleží o naše životy. To som nemyslel vážne, ale môžeme. No, môžeme. Ja ho zanesem. Alebo ho tu necháme. Necháme ho tuto a budeme na ňo čakať. Ten môj hlas. No, takže necháme ho tuto a budeme na čak a ideme sa tam pozrieť. Nie, nič, to sa ti len zdá. Zavri to. Podľa mňa sa to nám len zdalo, lebo pozeraj, tam nikto nebol, to bola halucinácia preto, lebo sa bojíme, vidíš, nikto tam není, pozri sa tam. Zavrime, padáme. Strašné. Ja sa tam už nikdy nevrátim. Si robíš srandu, práve sme objavili duchov. Dočkaj, čo, keď to bol normálny človek? No, nemohlo to byť normálne, však sa tam len zjavil. Dúfam, že si pozrite aj druhú časť a